Keď tak nad tým rozmýšľam, asi bude veľké klišé, keď poviem, že toto som ja. Ale tak, no som to ja. Chcete ale počuť niečo, čo klišé určite nie je? Mám rád svoju prácu. Dobré ránko, Lucy. Ahoj. Kávička? Ďakujem. Nie, vôbec zač. Viete, ak má niekto svoju prácu rád, tak sa asi nemusí snažiť a ako si automaticky urobí aj na 200%. Alex? Áno? Šéf ťa prosí, či by si sa mohol po obede zastaviť na poštu a poslať túto obálku. Má to byť doporučenie a... Odoslané prvou triedou. Čo to má znamenať? Čo má znamenať čo? No, každopádne to je jedno. Tu máš podacie listky a tu máš tie obálky, ktoré si objednala. Veď po ne som mali až po obede. No, aspoň budeš mať čas na obed. Stalo sa niečo? Nie. Ja iba... ďakujem. Nie, zač. Niekedy ale nie je najlepšie byť 200%. Toto je pán Marx, môj šéf. Sakra, netvári sa dvakrát nadšene. Lucy, na recepcii by mali byť fotografie z včerajšej akcie. Donesi mi ich, prosím. A Lucy, prvne, než tam pôjdete, tak pošlite Alexa do mojej kancelárie. Chceli ste niečo, šéfe? Poďte ďalej, prosím. Čo tu máte? To sú tie fotky, čo si chceli. Lucy? Lucy? No, pre tie fotky už nemusíte ísť. Áno, zase Alex. Prepáčte. Alex, prijal som vás s veľmi dobrými referenciami a naozaj ste sa mi osvedčil. Ste jeden z mojich najlepších zamestnancov. Som váš jediný zamestnanec, šéfe. Teda okrem Lucy. Áno. Čo by tu ostatní robili, však? No. Každopádne sa nám naskytol taký malý problémik. Fotky? Mala ich vyzdvihnúť Lucy. Viete, postupne ste v tejto spoločnosti prebral všetky funkcie. Lucy je naozaj dobrá sekretárka a nerad by som o ňu prišiel. A vlastne ani o postavenie v tejto firme, čo mám ja, čo som nadobudol. Chcete tým naznačiť, že sa vám snažím zobrať miesto? Nie. Vlastne áno. Áno. Nie, samozrejme, že nie. Však dobre viete, že túto prácu mám rád. To je síce možné, ale takýmto tempom ma o to miesto pripravíte. Alex, do práce chodívate o hodinu skôr, robívate na časy. Daňové priznanie máme už na 3 roky dopredu hotové. Bohužiaľ je mi ľúto, ale nemôžem si dovoliť riskovať. Človek s takým potenciálom, ako máte vy, si musí nájsť prácu okamžite. Toto mi povedalo už všetkých 8 predchádzajúcich zamestnávateľov. Pán Marx, ja naozaj nechcem byť už najlepší. Ale tak, snad sa mi to nerozplačete. Nebojte sa, 3-mesačný odstupný plat máte istý, máte plno času na rozmýšľanie čo so svojím životom, ale ja si ten svoj pokaz nechám, pokopte ma. Lucy má pre vás pripravené všetky prepúšťacie papiere. To je v pohode. Už to mám potvrdené od paravníka. Stačí tu len podpis. No vidíte, išlo to aj bezo mňa. No, takto som zas dopadol. Ale čo? Život je raz taký. A keď sa to tak vezme, aj pán Marx dopadol. Po prepustení Alexandra Spencera spoločnosť Frederika Marxa zbankrotovala.